Takže ahojte. Toto je ďalšie video na tomto kanáli. Je to video s náprstkom. Takže si ho dáme na prst. Teraz. A ja mám prázdne ruky. Poďme k vysvetleniu. Kus to spočíva v tom, že dáme si na prst. Potom si ho takto skrčíme a potom už akože vybereme, ale my ho máme stále v ruke, takto skrytej. A potom už spravíme nejaký taký čarovný trik, že nič nemám a iba Takže nejako tak ešte raz, aby ste to pochopili. Dáte si obidva, takto chytíte, to už mám prázdny a iba akože ho chytím a dám ho dole. Ale to nikde nie je. Takže ak sa vám video páčilo a bolo dobre, dajte palec nahore, potom palec hore, odber a koment po toto videjko. Čaute.